Priatelia, Peťo, vás vítam pri sledovaní ďalšieho pokračovania psychosociálneho vývoja, alebo len psychologického vývoja dieťaťa človeka. Tak, ako uh, jedno by... s druhým, dá sa povedať. Áno, s otcom Marian, ktorého tu vítam, pri medzi nami, ktorý je farárom v Krupine, aj biskupským vikárom pre katechézu, mm -hmm. veľmi múdry človek. Hej, hej. Už nám rozprával raz na tieto témy v tom vývoji. A teraz budeme pokračovať treťou témou, a to je téma iniciatívy v živote človeka, teda dieťa, dieťaťa, vývoja v tom vývoju stupňa. No, takže mali akoby to medzi nami. Ďakujem pekne. Ponáhla sa ešte na duchovné cvičenie, že dávať piesne kniazom. Hej, hej, no hej. večer začíname dneska. V, v... do Novaloch. Až do piatku. Do piatku. Takže budeme mať stíšenie <laughs> na celý týždeň. Hej, tak je to taká zmena oproti a... farnosti a... aj aj potešenie, aj tréma, lebo tak kniazy no. to je najhoršie publikum, ako sa ho o, Najprísnejšie. To oh, no. <laughs> no, ešte, že sú také tolerantí tí naši kniazy. Ej, hej, hej. Že sa to má zdriemnú, no, ale aj ich počúvajú. <laughs> no, takže. Niečo by sme mohli si prebrať teda z minulosti. Čo sme, o čom sme to rozprávali pri, pri, pri tých dvoch stretnutiach, ako mm -hmm. došli? Hej, tak aby sme vlastne sa tak vrátili aspoň kratúčko, tak vlastne sa pozeráme na človeka ako na toho, ktorý sa vyvíja od svojho počatia až po smrť teda. Pre, pre. Čiže nie je to iba o tom, že pozeráme sa na to dieťa, že to dieťa prechádza vývojovými stup, stupňami nejakými a my už akože dospeli sme za vodou, ale že na každého z nás čakajú vlastne stále také ďalšie a ďalšie akoby výzvy ktoré nás posúvajú dopredu. A teda jeden z psychologov, Erikson, je to samozrejme je to iba jeden z pohľadov, takže nejdeme nie, nie to absolutizovať, ale je zaujímavý pohľad jeho, že vlastne človek, človek na človeka sa tak pozrel z toho pohľadu, že od toho počatia až po tú smrť, ktorými fázami asi by mal prejsť, aké tie čnosti by mal dosiahnuť, čnosti sa nemyslí v tom kresťanskom slova zmysle, ale skôr také schopnosti, by mal dosiahnuť v tom svojom vývoji a zase tak sa na to pozera, že ak človek nejde tým akoby správnym vývojom, tak ide takou druhým, tak druhou tou vstupnicou, ale tam vlastne ide akoby od jedného problému do druhého. A tieto fázy, ešte je dôležité povedať, že sú nepreskočiteľné, čiže ja nemôžem ísť po dvoch, po troch schodoch, ako keď sa ponáhľam paneláku niekde, že musím prejsť každú fázu a ak neprejdem prvú, tak musím niečo zažiť, aby som mu prešiel, potom môžem vlastne raz v tých ďalších. Toto aspoň tak on tvrdil a zrejme z praxe aj vidíme, že je to tak. No a tie prvé dve fázy, ktoré sme spomínali, tak tá prvá fáza je v podstate asi taká najzákladnejšia a dieťa, ktoré sa počne a narodí a prvé možno tie týždne, mesiaci po narodení, a má vlastne zažívať takú dôveru zo strany tých, ktorí ho prijali, zo strany rodičov, tých najbližších, má zažívať takéto prijatie a ono vlastne potom si buduje takú dôveru. A vlastne tá čnosť, ktorú vlastne si tak získava je nádej, že sa, alebo taká dôvera, istota, že sa na tento svet oplatilo prísť. Je to niečo veľmi vzácne a dostávame to vlastne v podstate od svojich rodičov, ktorí nás prijali. Čiže dá sa povedať, že je to najvzácnejší dar, aký nám rodičia mohli dať. Za prijatie. že nás chceli, áno, uh -huh. že nás prijali. Ak človek vlastne toto nezažije, tak získava taký opak a to je vlastne práve tá nedôvera. Neverím nikomu, ničomu neverím. A to aj komplexy? Komplexy z toho, asi napríklad, asi som to aj spomínal, že som, pamätám si, ako sme išli krstiť jedno dieťatko z domova ktorí si adoptovali a ono vlastne nezažilo zrejme túto dôveru od svojich rodičov biologických. A prvá otázka je, keď bola, keď prišlo do kostola, už bolo väčšie, no. a nebudete mi dôrobiť zle? Ono asi bolo týrané. Hej. A potom sme zapálili sviecu, páška, a tú krsnú a nepopálite ma. No a že vlastne ten strach a nedôvera, hej. že to, je, to boli presne znaky toho, že že vlastne od tých svojich nových rodičov ono vlastne on muselo získať tú dôveru, sme radi, že si tu. Čiže mhm. to je tá prvá fáza. Druhá fáza... Dá sa to. Dá sa to, hej. Potom sa to dá nahradiť tou no, novou láskou. Alebo jednoducho človek musí stretnúť niekoho, kto ho bezpodmienečne príjme tak, tak je. Do, do v živote. A, a vtedy sa posúva. Vtedy vlastne ide tak, ako ďalej v tom svojom. Mhm. Tá druhá fáza je potom, z tej dôvery sa postupne ako dieťa sa učí chodiť, tak autonómia, teda začína byť také samostatné, v tej autonómii sa potom buduje cez tú autonómiu vôľa, že ja vlastne rastiem tej vody, viem, viem si tak rozkázať a keď ja vlastne nemám tú autonómiu, všetko sa mi zakáže, nemôžem nič spraviť, tak vtedy vlastne sa rodí zase taká pochybnosť. Čiže z tej nedôvery sa rodí skôr pochybnosť. Prichádza sa pochybuje to dieťa o sebe samom, hmm. o, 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 svojom okolí. Hmm. To sú tie prvé dve fázy, ktoré sme už vlastne tak spomínali. Hmm. Hej. Dobre, tak teraz ideme tej tretej fáze, ktorá, ktorú nazval iniciatíva. Iniciatíva, tam, že tam je taká ďalšia vlastne, akoby taký ďalší krok z tej autonómie, sa prirodzene vlastne to dieťa prichádza do tej iniciatívy, že ono vlastne zažíva od tých svojich rodičov to, že Napríklad ona, ona učí sa chodiť a už sa vlastne pohybuje, tak mu to dovolí a nie je stále, ani nechce byť, už kričí, keď je v tej ohrádke, iba v postielke, tak vlastne vykrikuje, pláče, mm -hmm. chce ísť von a už sa možno, že pomaličky pohybuje, čiže z tej autonómie a začína objavovať nové veci, takže začína byť také, povieme, iniciatívne, začína i, ide aj tam, kde ho tí rodičia až tak nepotrebujú, vyťahuje veci z kredenca, všetky. A to si, trvá do autonomi, akého veku? Tá iniciatíva, to sú vlastne tie prvé, prvé roky a potom je to predškolský vek, dá sa povedať, že, že to sú tie, tie roky takého obje, krásneho objavovania, že vlastne čo všetko ja môžem tak objaviť v tom svojom okolí a samozrejme, že máme osobitne potrebujú veľkú trpezlivosť na to, aby to, ale aj veľkú pozornosť, pretože objaví aj volá, kedy zápalky boli, teda už neviem, ani či sú v domácnosti, už je to všetko na gombíky ale objaví aj veci, bombík. ktoré objaví no, gombík. A potom zase ďalej a ďalej, čiže je to taký, úplne taký hlad po tom, po tom objavovaní, čiže to je tá iniciatíva. Ono potom vlastne, tá, tá iniciatíva, však o tom by sme mohli, ešte budeme hovoriť, ale sa prejavuje hlavne takou tým, tým výkrikom toho dieťaťa, ja sám, to je taký až... Niekedy sa ho tak tiež rodičia chudáci boja, lebo sa niekde ponáhľame, ja ťa rýchlo obujem, poď, lebo utekáme do kostola, do obchodu, aby sme stihli. A ten výkrik, ja sám sa obujem a ja sám sa zašnurujem, tak to je asi pre mami tak celkom zúfale. A druhá, teda počas tohto obdobia sa vlastne tak má narodiť taká čnosť a to je vlastne taká účelnosť, že dieťa objavuje, na čo sú veci. To je zase druhá, taká, druhé slovo, druhá otázka, preč a prečo. Je, že vlastne to sú tiež niekedy také dozúfalstvá, a, a, a prečo, a prečo, a prečo, a prečo. Ale je to veľmi pekná a dôležitá otázka, ktorú si dieťa dáva. No a keď nezažije tú takú tú iniciatívu a nie na mu ten zdravý priestor tej iniciatívy, tak v ňom sa zase zasieva pochybnosť, alebo taký, no z pochybnosti sa rodí pocit viny že mnoho razí, že vlastne tým, že nesmieš, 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 tak vlastne dieťa si myslí, že nič nemôže a má pocit viny, keď niečo spraví a ten pocit viny je dosť taký nebezpečný a zlý pocit v, ži v našom živote. Aj keď v tom, o tom v kresťanstve tak dosť často narábame, ale aj tam asi je dobre sa zastaviť nad tým, že, že ako to vlastne chápeme a ako by to malo alebo nemalo byť s tým to pocitom zdrav... viny. Stráve sebavedomie potom je zablokované, ano, že? Aby, aby tak zdravom, toho, čiže ja vlastne v tom poci, po, po, pocit viny a potom, keď napríklad mnohorazí to už hovoríme, trošku predbiehame z toho pocitu viny, sa rodí potom pocit menejcennosti, ktorý mm. napríklad zažívajú deti v škole. Mm. Ešte prvák, taký prvák, keď prichádza do školy, tak jednoducho či je on nadaný, či nie nadaný, on by mal mať istotu v sebe, mm. že on všetko zvládne a že tá škola bude ľahká. Keď prvák, on to zistí, že nebude ľahká a okay. zistí, že nezvládne všetko, že nebude z mať z iba ja to, zistil. Zistili sme to. <laughs> to trápenie. <laughs> <laughs> že to tak celkom nebude, ale keď on vstupuje do tej školy a už by mal pocit, že to bude ťažké a že ja to tu nezvládnem, tak už tam sa už niečo možno niečo odohralo, čo sa nemalo, ale on naozaj vstupuje, keď napríklad hej, že idú na tú predškolskú taký ten pohovor a tam povedia, že nakreslí mamu, tak on nejak nakreslí mamu, vyzerá to katastrofálne, povie to je mama, on ako o tom nepochybuje. A keď je druhá k tretiak, tak on povie, ja som to nakreslil, to, tak to moja mama nevyzerá, on už vie. A ten prvák ešte nie, ale to je dobré, že on to ešte nevie. Jednoducho je tak nastavený, že ja tú školu spravím, ako sa hovorí, ľavou zadnou. Ale on príde do reality, ale, alebo my všetci sme do nej prišli, to je tiež dobre, ale dobre je, keď do nej vstupuje s tým bez takej nejakej menej cennosti, hej, že, že ja, ja to nedokážem, lebo to je, to je, vtedy je to zlé. Ale to sme už trošku pre, prešli do tej fázy čtvrtej, čiže my sme vlastne v tom, že on vlastne prežíva taký môže prežívať pocit viny, keď sa mu vlastne zakáže tá iniciatíva. Hej. Ja mám takého synovca, už mám teraz už mal aj, aj syna Jána. A on keď bol malý, mal nejaký 4-5 rokov, nepamätal. Čiže bol taký šinter, Benko sa volal <laughs> taký šinter, že to keď sa za pozrel, kde by, by, čo vyviedol. Hej, hej, to, to, to je na tých deťoch, hej, no. že mi im tak oči behajú a už hej, no. rozmýšľajú. oco no. bol, môj bol rezbár, tak ten in city rezbár a v dole pivnici má také hej. To, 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 ten, ten svoj kút na vyrezávanie. No a on no, tak akože pozrel cez dvere, vieš, či tam je. Ja už som vedel, že vláčo je tu. už, utekal od dverí, teda od sedačky k dvera. Uh -huh. Ale, už, ja. A čo najhoršie, o oco, užil lieky na odvodnenie, vieš. To bol problém, že to stať Potom to bolo strašne randál. <laughs> Takže to je tá iniciatíva. Nej, to, je, to sú tie iniciatívy, ktoré treba obstrihávať zdravo. Ale nie celkom, aby no. vlastne... Tak on asi nemal veľký pocit viny. <laughs> to podľať, tak, nie, nie, nie. To ešte si v čoite Takže teraz sa človek poznal aj tie kľúče <laughs> účelovo, všetko vedel na čo to je. <laughs> Takže bol taký šikovný. No. Prečo sa objavuje pocit viny a čo s tým? Teda už sme si rozprávali o tom, že, to tý, že pri výchove môže dôjsť k tomu hey. pocit, nemôžeš, nesmieš, a potom sa môže vytvoriť taký pocit viny. Čo s tým, keď napríklad... Tak ako myslím si, že tak zdravo je to práve v tom, že každé dieťa potrebuje trošku také tie, tie hranice, to jasné. To je vlastne... Pocit viny v podstate nastáva vtedy, keď sa dieťa vychováva bez hraníc, že nemá žiadne hranice, alebo ich má všade a úplne nahusto, že sa nemôže pohnúť, čiže to sú vlastne také extrémy. A preto je vlastne dôležité a, a múdre, aby rodičia vedeli vlastne ten... ten nechať tú zdravú iniciatívu, Čiže to, čo, um, um, jasné, že musí povedať, toto nie, toto sa nesmie, uh -huh. toto sa takto nerobí, ale zase sú je taký priestor, že, že áno, že môžem tú iniciatívu, je dobré, keď vybadajú, že čo ho baví a vlastne dobré veci, uh -huh. ktoré mu potom ho podporia vlastne v tom, že či už na čo kreslí, vie alebo... Teda také kreslenie, spev, hudba, to sú veci, kde, kde, mu, kde sa to tak dá, že vlastne podchytiť a možno, že dať mu ten priestor, aby to bola taká zdravá, dobrá iniciatíva. A potom aj to, že na druhej strane, že keď, sa, keď by sa iba, iba zakazovalo nie, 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 tak vtedy vlastne to tak prežíva. A keby to tak ostalo, tak niekedy môže človek prísť do aj do dospelosti s tým, že on vlastne stále že neschopný si, nes, neschopný je neschopný a prežíva stále pocit viny, že čokoľvek som spravil, aj keď som to spravil aj. dobre, tak to vlastne nie je celkom dobre spravené. Alebo že som to dokonca spravil zle, alebo som za všetko ja zodpovedný a, a mám, teda prežívam ten pocit viny je vlastne vôbec aj, aj v tom kresťanstve. Ako treba s ním dosť opatrne narábať, lebo hriech je jedna vec. A druhá vec je to, že sa nám odpúšťa, keď vlastne samozrejme robíme pokánie, ale tiež nie je dobré, aby sme tak udržiavali tých ľudí, alebo aby sme aj udržiavali seba v nejakom pocite viny, že stále iba som ja na vine, lebo odpúšťam naše viny, ako ich my odpúšťame svojim viníkom máme voči náši. Hoci chcel by som tak vlastne upozorniť na to, že že aj v tom oče sú nie viny, ale sú tam, odpúznam naše dlhy, však aj v latinčine, aj v taliančine, som čítal, že aj v origináloch tam nie sú viny. A my tam máme stále tie viny, ako keby sme takto potrebovali spomínať. A asi to nie je to najšťastnejšie, ale odpúznam naše dlhy, ako aj my odpúšťame svojim dlžníkom. Čiže to, čo svätý Pavol hovorí, nebuďte nikomu nič dlžný, okrem vzájomnej lásky. Čiže máme dlhy, máme dlhy v tom, že nemilujeme dosť, tak ako by sme mali. Tá láté lásky nikdy nebude dosť a, a ostatné vlastne. Čiže my sme dlžníci, nie sme tak vinníci, ako si to tak často vlastne tak hovoríme. A už vôbec nie v tom, že prežívať život s pocitom tej viny, lebo nakoniec to mu razy sa dá tak ľahko. Keď človeka dotlačíme do pocitu viny, tak ho môžeme ľahko manipulovať, čo je tiež dosť nebezpečné. A dávať si na to pozor. He. Čiže je to vlastne také, že vidíme tu, a stále sa to myslím, že viac potvrdzuje, že vlastne všetko to, čo človek rieši vo svojej dospelosti, bolo niečo, čo sa istým spôsobom a tak nejak poznačilo v tom jeho detstve a my to riešime už ako dospelí. A, a môže to byť, byť taká, že agresivita, alebo takéto, to, že má potom je agresívne voči partnerovi alebo partnerke. Aj, aj to môže že, byť, že vlastne že to... on, on, lebo z toho sa, ako sme hovorili, sa rodia pochybnosti a tá agresivita je obranný mechanizmus neistých ľudí, mm -hmm. hej. Čiže ona je vlastne, ona, ja sa nechám tlačiť možno dlho do kúta a ako dusím mm -hmm. to v sebe a potom naraz vyletím na toho druhého som na ňoho agresívny. A vlastne, ale to je vlastne moja taká sebaobrana, ale neviem už inak. Ja neviem napríklad debatovať normálne o veciach, že ja mám taký pohľad, ty máš taký, ja som to takto prežíval, ty takto, asi to vysvetlíme v kľude. Ale vlastne som dlho ticho-ticho a potom, potom zrazu vyletím. A... Ale to je podvedomé. To je podvedomé, áno. To je niečo, čo, čo, je, čo si tak nosíme v sebe. A zase je dobré tieto veci, aj keď o nich hovoríme, tak si myslím, že je dobré o nich hovoriť, pretože môžeme sa tam nájsť, hej, že tá, taká ta, ten jednoduchý psychologický pohľad to nie sú samozrejme pohľady odborníka, odborníkov. On bol odborník, ale my v tie, tej tie interpretácii to nie sme, ale čiže taký psychológ vyštudovaný by o tom vedel samozrejme oveľa lepšie a tak aj hlbšie porozprávať. Zase nám to pomáha, teda aj osobne v tej pastorácii, ale aj osobne v živote, že si poviem, keď som na niekoho nervózny, tak agresívny, tak sa ne, nepoviem si, nebuď agresívny, ale poviem si, čoho sa bojíš. Maroš, čoho sa bojíš, keď si agresívny? O čo máš pochybnosti? Ja zrazu zbadám, že aha, tu je. Prežívam nejakú otázku v sebe. Nemusí byť vážna, môže byť vážna. A prežívam neistotu a keď ma niekto vyruší, tak na ňom vyletím, uh -huh. on nevie o tom, netuší, čo sa deje. A je to vlastne môj problém, ktorý mám. Ani nie, že ovládaj sa, ale neboj sa. To, taký vtip som počul, že chlapík potreboval kladivo, vieš, tak rozmýšľal, kde si kladivo, víte. mám by som k susedovi. Mm. Uh -huh. si požičali susedvými. A uh -huh. začal a to čo mi požišiel, aj minule tiež zazrel na mňa, ani sa nepozrel, to vieči. A potom ma tak prinútil, teda išiel, zaklopal sused, a tak si ho nechajte to kladivok, Hey. Ja som podobný počul, že si išiel pozíčať zdvíhak do najbližšej dediny, to bol defekt. A presne takto, a keď prišiel ku dverám, tomu zaklopal a ten mu otvoril, že čo si prajete, a môže, tak si zožerte ten svoj zdvíhak, vieš. Takže to je, si ho nepýtal ešte. Hej, no. priatelia, rozprávame s otcom Marianom Bublincom faránom v Krupine, biskupským výkonom pre katechézu, ktorý študoval tí rôzne takéto múdre veci mm. až v ďalkom Ríme. Mm. Hej. <laughs> Takže rozprávame o psychosociálnom vývoji človeka. Teraz sme pri tretej takej tej zastávke. A to je teda iniciatíva, ktorá potom, ako to tu tak čítam, že môže viesť dokonca k kreativite. Áno. V podstate tá iniciatíva je, nám pomáha k tomu, aby sme boli kreatívni, aby sme dokázali vlastne tvoriť veci, čo mu nás nakoniec vyzval Svetý Otec, hej, že mm. teraz, keď bol v Bratislave, tak jedno z tých, myslím, -hmm. v dome svätého Martina, Pre kniazov, povedal, ne? buďte kreatívni, tak ako Cerila to, že vlastne prišli a kreatívne viz, rozmýšľali, ako priblížiť, vytvorili teda a, a, tú našu abecedu, alebo teda abecedu, a preložili písma, čiže úplne geniálne veci spravili že priblížiť do tej reči tých ľudí to písmo svete, aby, aby mu rozumeli. No a tak teda nám povedal, aby sme boli kreatívni. A zase tá kreativita sa rodí už vlastne v, tej, v tom detstve a v, tej, v tom priestore tej iniciatívy. A že vlastne my môžeme byť tí, ktorí môžeme tvoriť. A tam práve to máme, keď k Duchu Svetému modlíme priť. Duchu Svetý tvorivý. To je prvé, hej, že Boh tvoril. Duch svätý je tvorivý duch, ktorý nás naplňa, keď sme veriaci, tak je to pre nás obrovská pomoc. Že vlastne no. duch svetý, ktorého vlastne nám pán zoslal, tak je, tak je duch tvorivosti a my ho niekde tak, ne, tak, tak vieme, tak umočať, ukludňovať a tak možno, že niekde tak aj zamknúť do tých svojich schém a tak, ale vlastne to, to, tá, to pozvanie k tvorivosti je také veľmi dôležité. A Myslím si, že napríklad v prvej cirkvi to bolo vidieť, že tá tvorivosť na, na živote tých uh, apoštolov prvých, keď z Antiochie oni odchádzajú uh, do, k pohanom a ohlasovať Evangelium, tak to bol ten duch svetý, tvorivý. Mm. Čiže aj tam sa to píše, že od, od, duch povedal modli sa a povedal duch oddelte Barnabáša. Šávola ja. na to na to dielo, na dielo, aby išli. A tam vlastne vidíme církev, ktorá bola prvý raz, dá sa povedať, tvorivá. Pán Ježiš bol tvorivý v kuse. Hej, samozrejme. Ale napríklad z Jeruzalema, v Jeruzaleme čakali na zoslanie Ducha Svetého a v podstate tam žili. Potom vlastne reago tam církev iba reagovala, prenasledovanie začalo, utekali, rozhlasovali, prišli do Antiochie tam ohlasovali, čiže to bolo akoby počas toho prenasledovania. Môžeme povedať, že tam církev reagovala na to, čo sa deje, čo je dobré. Živé organizmy reagujú bežne na to, čo sa deje okolo nich. Keď sa popálim, otiahnem ruku, to je reakcia, uh -huh. ktorá je. A vlastne ten, ten živý organizmus tak reaguje. Ale rozumové organizmy, teda ľudia by sme mali aj len reagovať, ale agovať, to znamená, že mali by sme byť aktívni, kreatívni a tam myslím si, že tamto tak cítime tú prvú církev ako prvýkrát spravila taký krok, že nikto nás netlačí, nikto nás neprenasleduje, ale znútra cítime, že toto posolstvo a toto evanielium, ktoré my tu prežívame, je takým obrovským darom, že je v podstate by bolo hriechom neponúknuť ho pohanom ľuďom, o všetkým. Čiže je to taká univerz, univerzálne posolstvo spásti, že ho treba ohlasovať a znútra vlastne tam tá církev potom tak ide a, a to tvorí. A tá kreativita sa vyvíja práve v tom vývoji dieťaťa? to, je, tá, vývoj to dieťa. je v tom vývoji dieťaťa, že tam sa to do nás zasiela. Možno, že je to semienko takéto prvé toho všetkého, teda tej kreativity, uh -huh. ale tam je to semienko, on rastie potom s nami, hej, že to dieťa zase sa vidieť, že postupne ako ono, ono rastie, tak, tak vidíme, že tá kreativita môže rásť s ním, alebo ak ho nemalo, tak nerastie, nemá čo, alebo je možno, že nejak také ubité. A my žijeme istým spôsobom dobu, keby som to tak povedal, že uh, niekto to tak pekne tak, uh, naznačil, že vlastne zobral to slovo odreagovať a keď sa prvá predložka, prvé prvá slabika odreže, tak máme z neho reagovať a keď sa ďalšia slabika odreže, tak máme z neho agovať. Čiže vlastne odreagovať, reagovať a agovať, teda konať. A v podstate žijeme dobu, keď je vidíme, že sa stále iba odre. Mhm. 90% času nám stále nám niekto ponúka, odreaguj sa, odreaguj sa, odreaguj. Mhm. Ale to odreagovanie je istým spôsobom taký prvý krok. Možno, že tak aj mačka sa vie odreagovať, aj pes, aj živočíchy takéto. A nám, vláčia nás niekedy do toho, že stále sa máme odreagovávať, a aby sme ani nereagovali, a aby sme ani neagovali, aby sme neboli aktívni. Že vlastne to, čo patrí ľuďom, je reakcia a ešte krajšie akcia. Ano. A, a ešte dôležitejšie. No a nám potom vlastne chýba my sa iba odreagovávame stále. To, čo máme sa tiež ešte, veľmi a... Si a... v Krakove <laughs> hovorí, že o tej mládeži vystrihal, aby neboli gaučoví. A hej, nie, aby neboli gaučoví. A je, aby sme neboli gaučoví. A takže, je. hej, že, alebo ne, nechoďte do, do, predčasného dôchodku, <laughs> čo má Kristus vyvíť. Čiže vlastne takéto výzvy aj mladým ľuďom, ale všetkým nám, že že byť, byť tí, ktorí, ktorí, vieme byť zapálení za nejakú vec. Myslím si, že toto je nakoniec jeden z najväčších problémov aj čo sa rozprávame, katechéti, učiteľia, zapáliť. zapáliť. Príde, prídeš do, do, nejakej triedy a tam všetci akože pozerajú na teba, čo, čo tu robíš. A no a ako, ich zobudiť. ako tú kreativitu u tých detí tak podporiť, aby boli, aby tá kreativita mala taký nejaký význam a aby boli aj v budúcnosti v, to pre nech prínos. Tak je to, myslím si, že také veľmi dôležité to, že dáva tam ten priestor a rodičia si vedia odhadnúť. Že... Ďalšia, k tomu by som to trošku povedal, že, že rodičia by mali vedieť tak odhadnúť, čo áno a čo nie pre tie deti, že v čom naozaj môže rázať. Aby nechceli sme mať všetci géniov doma. Ale niekedy aj to robia, robia rodičia chybu, že oni vlastne tie svoje deti prihlásia na možno, že preženie, možno aj nie, dať 10 krúžkov, len aby stále niekde bol. No a tak mi hovorili, čo učia napríklad hudobnú výchovu, tak príde dieťa na klavír napríklad a zaspí tam. Na klavíri zaspí, lebo už nevládze. Jednoducho nevládze. Ono predtým malo tanečnú, predtým malo spev a ešte predtým nejaké športové hry. Príde na klavír, si lahne a spí. Učiteľ povedala tým rodičom, že... A to nie je jeden prípad, Viac, že povedala tým rodičom, tak ako rozmýšľajte, veď tie deti sú ako tak prečerpané a pritom, vieš, že není to genius a, a dajme tomu hudobný, takže skúsme tak, že hľadať veci ktoré, ktoré pán Boh dal tým deťom, alebo nám všetkým však, ale tým deťom konkrétne teraz o nich hovoríme do daru a vlastne skúsiť potiahnuť tie veci a tý, tam ich to bavia, tam sú kreatívni a Nejakým, nenúďme ich, do, hlavne keď sú tu tie, tie, teda tie krúž, krúžky a tie ľubovoľné uh -huh. veci, tak nenúďme ich na všetko, lebo na všetko nemá nikto. Hej? že Všetci musíme si vybrať, že v čom asi tak môžem sa rozvíjať a čo asi musím nechať druhým. Uh -huh. Sú zase deti, ktoré sú športovo alebo pohybovo nadané, fakt geniálne, takže dobre. Tak nie, a nebudú mať toľko darov, možno, že na, nebudú rozmýšľať, nebudú písať úvahy nebudú možno hrať na, na klavíri alebo na, na hudobný nástroj, budú behať, nikto ich nedohoní. Áno, možno, že môže byť dobrý murár, Hej, môže, a by tak byť takisto, letkár, ale môže byť dobrý môže byť dobrý manuálna aj, zručnosť, môže Hej, byť dobrý lekár. Sú, presne, sú, sú vety, ktoré sú, sú manuálne zručné, že tie deti zoberú a spravia, že uh -huh. tak vidieť, že ja tiež mám synovcov, že však ženatý, ale tak po osobitú tú elektriku sa učila. Od malička chodil s kufríkom a, a už... A, ale potom postupne aj vedel veci, ktoré ani dospelý nevie. Ale už sa to bavilo od malička. mal kufrík a chodil opravovať a v všetko. <laughs> Takže to je, to je to, že to zdedí, tak sa to tak rozvíja vlastne ten dar. Do akej miery je dobré používať napríklad že aj nejaké fyzické, e, fyzické vedenie? Vieš, napríklad, že šuchnúť pozadku, keď takýchto v tomto veku, vieš? Ale... Ako ja si myslím, že tam je to vždycky ešte také, že únosné, že zú nejde o týranie detí, deti, ale šuchnúť po zadku je úplne normálna vec. Mm -hmm. Ako to hovorí aj takí zdraví pedagógovi, aké ten otec vie dieťa objať tou láskou, mm -hmm. ak občas mu šuchne po zadku, nemôže mu to nejako ublížiť. A myslím si, že pri tých dodržiavaní, tom hráť tých hraníc, je to až tak nevyhnutné, že tá iniciatíva musí byť, ale musí mať zdravé hranice. No a keď to dieťa, tak sa ako nevie, tak Čiže, že, ne, ne, veľmi iniciatívne, je, je príliš iniciatívne. <laughs> tak k tomu nejakým spôsobom pocíti, ale dieťaťu absolútne nevadí, keď ho, vie, že ho ten rodič miluje uh -huh. a trošku potom od neho dostane pozadku, tak mu to ne, neublíži nejako a na chvíľu absolútne nevie, že da čo sa také diálo. Ale to, to, to dieťa je to dieťa je, ale hlavne, keď vie, že, uh -huh. že som milované. Tak to, to, to si vôbec nemprotire, ti som milovaný a dostal som podatku, ale, ale preto, že som milovaný, tak to nemôže nikomu ublížiť. Je to dobré. A ešte sa chcem tak opýtať, že sme sa rozprávali o tom, tej iniciatíve, teda aj o tej kreativite. Čiže dieťa sa začne pýtať prečo, prečo, prečo. Mm. Prečo to sa pýta? Toto je ešte, to, myslím si, že tam v tom období veľmi dôležité, že mať čas na to dieťa, aby ono, aby sme mu... My ani nevieme všetko vysvetliť. Ja som sa raz napríklad také dieťa sa ma pýtalo, krížik videlo. Aj, že, kto je to tam na kríži? Pán Ježiš. A čo to je? Prečo ho? A prečo vy si na kríži? Ukrížovali ho. Bol zlý? zlý. A prečo ho ukrížovali? keď nebol A zrazu, zra, no lebo niekedy aj dobrý ukrížujú. Ale, že vlastne tie deti vedia položiť to je Logickú taký, otázku. Myslím, že Heidegger to povedal, filozof, že ak chcete ostať filozofmi, často sa rozprávajte s deťmi. Položia vám aj také otázky, na ktoré nikdy nebudete vedieť odpovedať. Čiže, čiže vlastne tie deti v tom svojom by som povedal takom tom neskazenom a nenapro, nenaprogramovanej hlave. Vedia položiť uhol pohľadu tak, alebo pozrieť sa na veci, ktoré nás už nenapadnú. Čiže nemusí vedieť ten rodič, vedieť odpovedať na nemusí. všetko? Nemusí. Môže mu povedať, že neviem, alebo mu povie, no napríklad pri tom kríži, no niekedy dobrí ľudia trpia, trpia ale oplatí sa byť dobrý. Aj napriek uh -huh. tomu, lebo tam on neskončil, my vieme, že stal zmrtvý, hej tam je taká nádherná príležitosť, napríklad na tú takú, voláme to príležitostnú katechézu, že keď nie, že tu dieťa začnem vyučovať, že teraz ideme sa učiť po desatoro, alebo život pána Ježiša. Ale ono na základe tých symbolov, ktorými sú možno, že aj kresťanské domácnosti naplňané, na kríž, obrazy a no. tak, tak sa začne pýtať. A ten rodič má neskutočne dobrú príležitosť povedať veci tomu dieťatku takým, ako vie no. najlepšie, Jednoduchým spôsobom nie je dlho, ale povedať mu veci tak, že ono sa vlastne pýta a to je úplne ideálne. Pretože keď my rozprávame deťom, keď ich to nezaujíma, tak aj tak počúvajú a vedia veľa. Ale keď sa pýtajú, tak je to pre nich také akože veľmi dobré. A to je vlastne tá otázka, prečo je otázka takého údivu. A vravím, že oni vlastne nás vedú takým spôsobom, že sa dokážu pozrieť na tie veci. Tá, takého uhla pohľadu, ako, ako sa to málo kedy nám podarí. Napríklad tie asi to, to sú také známe, že deti píšu Bohu. Uh -huh. že tam, ja neviem, či to vymýsľa niekto geniálny, dospelý, alebo to možno deti fakt, ale je to tam tak spravené, alebo také sú tam tie otázky, nie, že... Ja som čítal taký list, keď <Ký> že <laughs> Ježiško, Ježiško, moja pani učiteľka matematiky má špice, to je uši má veľký nos. Myslím, že má niečo s čertom. Klima. Hej, Pani Ježišu, ja som svoj slub splnil, kde je bicykel. Hej, takže, ale to sú tie fakt detské vyjadrené také hlboké pravdy, ktoré, ktoré sú takým, takým, nádherným spôsobom, že Pane je je, Ježišu, je to pravda, že vie spraviť z husenice motýla? Mohol by si spraviť dať, je pre moju segru? Prosím ťa, nepovedz našim, že som ti písal. <laughs> ale to, to, sú tie veci, ktoré sú také, že, že naozaj iný uhol pohľadu na veci a alebo taký, ktorý sa my už bojíme vysloviť, a tie deti to povedia. a no, Ako nás môže tak veľmi inšpirovať, pekne. Uh -huh. Teraz včera to bol to evanelium, nechať deti prichádzať ku mne. Áno. A že treba sa aj dívať na ako hey, deti, že na to hey, Božie Kráľovstvo, hey, zva, hey. že? To zvieru pri svojej, ako to dieťa. Príme Božie Kráľovstvo ako dieťa. Uh -huh. je, že vlastne to sú, a ne, neznamená to isté tá naivita, ale to, to ten, ten taký neskazený, úprimný, detský pohľad na veci. Aj možno, že, s tými, no, kez, že vlastne aj pri, pri tej našej viere je to dôležité. Že my si myslíme, že niekedy som dobrý veriaci vtedy, keď sa nespýtam, prečo je nejaká pravda taká, aká je. A to nie je pravda, pretože my vlastne ako dospelí, ten údiv by nám malo stávať aj tá otázka, prečo. Pretože my vlastne ako dospelí by sme napríklad sa mali často pýtať, na pravdy našej viery, nie akože spochybňovať ich, uh -huh. ale keď takú pravdu viery veríme, tak je veľmi dobré, keď sa aj dospelí vieme spýtať, prečo, je, prečo taká pravda viery, pretože uh -huh. ona hovorí do, dosť veľa aj o nás ľuďoch, že, že, napríklad prečo je dôležité, že Boh sa nám zjavuje ako Najsvetejšia Trojica, Boh nášho pána Ježiša Krista, že Najsvetejšia Trojica. Hej. Niekto povedal, že Keby sa teraz vyhlásilo, že Boh je iba jeden, nie, nie sú to tri osoby, tak vlastne skoro nič by sa v živote ľudí nezmenilo, nás kresťanov. Čo je veľmi smutné, pretože vnímať Boha ako trojicu, alebo ako, ako to pápež Benedikt pekne povedal, že Boh je síce jeden, ale nie je sám. A, A že vlastne my, keď sa pozeráme na nášho Boha, tak sa na ňo pozeráme ako na spoločenstvo osôb, ktoré žijú vo vzťahoch. Čiže, čiže ak chceme ako v nebi, tak i na zemi, tak musíme byť spoločenstvo osôb, ktoré žije vo vzťahoch. Keby bol Boh jeden a samotár, tak môže byť nejaká partia individualistov a samotárov, ktorí sa občas stretnú a žijú vlastne bez vzťahov. Čiže tie pravdy viery je dôležité pýtať sa prečo, prečo, prečo. Prečo taká pravda viery? teraz v tých duchovných cvičeniach chceme rozprávať o tom, že že v nás nie vlastne pravý Boh a pravý človek, že, to, že tá ľudská prírodzenosť a božská sú nezmiešané, a sú v jednej osobe Ježiša Krista a je to nádherné, že Boh obýme človeka totálne v svojej láske, ale pritom človek ostáva sám sebou. My keď niekoho milujeme, chceme ho hneď prerobiť na svoj obraz a on nás miluje takou láskou, že sa môžeme do neho ponoriť. Až nepochopiteľno. Až nepochopiteľno a môžeme sa do neho ponoriť, ale ostávame sebou samými. A to sú nádherné pravdy viery a je, je dôležité pýtať sa prečo. Práve hmm. taká pravda. A keď sa nad tým zamyslíme a zistíme, tak, tak sa tešíme, že sme kresťania. No. Vyčerpali sme všetko, no, či ešte sa... Myslím, myslím si, je... že áno, že už trápiť. Všetkých trápiť. Už nie. Aj. Ďakujem pekne, Marianko. Tak, nech to vyjde na duchovným zvyčajení. Nech pozbudíš tých, pozbudí tých kniazov no, 50. -tých. A ďakujem vám všetkým, že ste sledovali tú reláciu a stretíme zase na budúce aj s otcom Marianom zase v ďalšej fáze, nie? Uh -huh, v tej štvrtej. okolo na 30 ta. tých fáz. <laughs> Našťastie iba 8 nežijeme tak dlho, takže už sme skoro v polovici. Aha, dobre, tak myslím. No tak sa so ešte dúfam, že zopárkrát stretneme. Ďakujem pekne.